Dobrú chuť. Ďakujeme. Ja som hovoril, že to je to moje? Ale to sa natáča video, že? Ďakujeme, no. Dobre, keby ti si bol aspoň golasadu do ruky zobrať, Krista, že je to mechanický kolo. Hasák! 19 kľúč. Musí cítiť, cítiš, že to od mechanika. Však to je troška hydraulického olia, aby sa lepšie klzalo. Kamarát je mne použitý, ani ženský, ani starý. Ty si kvoň, Marian. 10 tisíc mal nabehané. Vytáš si včerina, no? Dobrý vás polo! Šíkami je pre Mariana Piačeka k jeho 53. narodeninám. Nie. Milý Marian, pre tým narodeninám. Tejto gratulácii bude znieť pesnička od skupiny Cortina. Ja by nás potíte? Nie. Všade musíme byť, nebo nie. Ding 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 ding
si aj nejakého vínečka. Smiertov dojde oni. Predseda. No a každý... Ты маешь, что же, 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 что же
Starosta by vám niečo povedal. Chcel povedať, nech sa páči, pán starosta. Príjemný dobrý deň, vážení spoluobčania, milí hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal na takom spoločenskom dni obce, keď sme zriadili, alebo proste uskutočnili prvý ročník varenia gulášov v Čereňanoch. Teraz o 14. hodine pôjde niekoľkonásobný kuchár roka Slovenskej republiky, pán Marián Filo, majiteľ kaštieľa, ktorý je tu, živý, zdravý, môžete ho chytiť, vidieť, je z mesa a kosti, aj keď je najlepší kuchár široko ďaleko. Takže poriadame asi takým spôsobom, že nehnevajte sa tí spoluobčania alebo návštevníci, ktorí si chcete guláš brať do kastrolov, do hrncov, pretože máme záujemcov a 80-litrové hrnce gulášu. Prosím vás, guláš je varený pre tých, ktorí to budú papať tu. Až chce niekto, aby sme mu uvarili, tak mu uvaríme guláš zajtra, samozrejme, ale inou cenou a inej kvalite. Tu sa ukazujeme, je to proste všetko cez sponzorov, je to bez zárobku, výťažok ide na materskú škôlku do Čerenian. Takže hrá vám skupina Relax, o 15. vám začne hrať skupina Duo Sonet a o 17. hodine skupina Čerenianska, skupina Progress. Takže ja vám prajem
krásne prežitie dnešnej pohody gulašovej. Budeme tu cca do 24.00 sa zabávať, tak aby sme všetci si to proste užili, prosím vás, prešli bez újmy na zdraví, aby niekto nespadol. Takže pri všetkej bezpečnosti vás ešte raz vítam a prosím pána kuchára, aby prešiel na tie miesta, kde sa guláš varí, pretože máme stanovišťa. Tu sú tri guláše, oproti sú tri guláše, dole sú tri guláše, pri obecnom úrade 100 metrov po ceste vpravo a tu sú dva guláše, čiže varí sa 11 kotlov gulášu. Ja si myslím, že budeme mať čo papať do večera a samozrejme, že máme dobré pivko a vínko, takže prajem vám príjemnú zábavu. Budú vyhlásené o 17. hodine pred nástupom skupiny Progres. Takže zatiaľ koštujte, chutnajte, zrobte si svoje poradie a o 17. bude vyhodnotený prvé tri miesta, alebo proste tri guláše bez poradia, čiže to budú najlepšie, prvé tri guláše bez určenia, 1, 2, 3. Takže druhý a ostatní, aby sme sa zlepšili a na budúci rok poučení skúsenostiami budeme zase zdokonalovať celé varenie guláše. Ďakujem. Čo pravšujú? Čo vy, máme ešte aj hovedzi, alebo máme iba pravšujú? Ja, hovedzi. Máme tuto hovedzi. Aj tam je hovedzi. Je to druhá skupina. Áno, áno. Dajte mi ju. Dajte mi. Počkaj, pozri si, ale tam musíš mať tie hryby. Tie... Ešte, záber, voňa je. Voňa je. Záber, tam sú hryby, veľké celé hryby. Zelé hryby, celé dubáky. Ako u teba? Nice. Marianko, u teba. Celé dubáky sú tam. No jo. No. Je začiatok. Ale vidíš ho, na zober to. Pome na to, ideme to počkať. Mám Počkajte. Ako na prvé. Čo si narazila ramou do olivadla? Nie, ty si narazil.
lebo potom si mal červenú. Nie, to si umýval vlasy a to si mal, ale je výborný. No, môžeme? Môžeme? Čo je teplé? Moc horúce. Ale horúce. Ale horúce. Mi to kúkajú. Ale hodnotenie je... Kúkajú ten hryby. Ale hodnotenie je... Nie, že... Na rohne. Je miesto Pavareku. Neboj, neboj. Marian. Hodnotenie je... Rado, tam sa pohraje opačne. Rado, opačne sa pohraje. Kde je komu? Tu, Rado, tu. Nie, nie je komu. Nie je komu. Ja toho mar... Nie, to boli saškované z Talianska. No jasne. No, pekne, dosadka. Pekne, no je bavajte. Veľmi dobre. Rado. Ani nemôže skúsiť povedať, že je Boží. Lebo čapí mi jedný. Dobre, vybavili sme to úplne perfektne. Na to. No, ja tam pek na chvíľu. Musíš si zvybrať. Musíš si oraziť stravenku, jednoducho, alebo ne? Čo je? Čo je? Čo? Musíš si oraziť stravenku, alebo ne? Dobre, nechce. Uprímni! Uprímni! Povedú zdravku. Žena zajmá prekvapenie. Tak viete, učaká. Či mňa čaká. Thank you.
Paulo,
a blesk. Otoca, to mi je kamarát. Peťko, tak sa zamerajte na toho kamoša. Všetký ich zober takto, lebo oni potom neposlúkajú doma, keď si není na fotke. Tanko, ale nezabúdaš na ten. Presne. Dáme si krátku pauzičku. Mať ma tam! A zdravíčko. Potom tým polovníkom nejakú kade, to zdravíte tam. Za hodinu minúty. Polovnícky guláš za hodinu a pol 60 litrov minúty. Musíme variť ďalší kotol na rok, alebo 2-3. Dovidenia, majte sa pekne.
naberáme. 50 centov. Jak sme naberáme? No, ale to je dokraje. To je jasné. On vám kradne guláš. Je chce, ja nie. To je, my sme dvaja spolu varili. Áno? Áno. A kúkam po červenom hane, jeden pes není chudák. No toto je z obsa. Toto je z obsa. No však ja viem. Musíte ukázať, že perfekt. Žiadny problém. Na konci rozhovoru zistím, že ma nefotí, ale kameru. Jako? Nemusíte platiť akurát. Však ja vyniesu, prečo? To je história. Ináč je to fakt pravda. Keď to máte ohodnotiť... To sa dá na druhno, zažúpam, ohoštovať. Áno, áno. A neber ma dole, zase ma tam zrubeš na ten facebook, aby to kokotina, zruš to. Preto som prišiel semo. Zastal koštovať, koštovať, až som prišiel sem. Viete ako? Jediné, čo som nestihol. Čo vás nepoznajú, nevedia, že ste čereňanec. Nevidím čítať! Si objekt! Keby nezabrali! Kanadie, sú tu aj kozy? Kanadie, kôz dosť! Aj sa nám to vyvečí. Zatiaľ nie. My musíme... No nie, lebo aj osobne ste tu len hesa, to strašne buď to prerazal, alebo z majoránku, alebo raz to robí nie. Mňa nie, ja to máme Tu vy máte stade to tieto veci. Áno, áno. My tu máme obchod. Aha. Ako ľuďom to tak ponúkame. Áno. Ja. Vy ste dobré. Dobrú chuť. Vydržať! Thank you.
to, niko nikogo ljubavi sa ljubila, ale ko ti pre ljubavi širi moja brava, je co to. Však hovoríte, že do pol pasa sa vyzlečie. Všetky, každý jeden stôl. Keď nás pozve starosta, to je... Pozvem, samozrejme. A kde to bude natočené? Vyhrali sme prvú cenu, kde je fľaša borovičky? A nie, očka, ja mu dám pek. Ja keby som vám dal fľaša borovičky, začnete spievať. Ešte tam bolo. My si to nemôžeme ústať. Ja by som chcel jednu vec povedať, že máte medzi sebou aj škodnú, to vám chcem povedať. Lebo jeden z vás varel aj druhom kotli, nevedel, kto vyhrá, a teraz, keď ste vyhrali, je pri vás. A doteraz bol furt preč. To som ja. Nechcem prstom ukazovať. Ďakujem veľmi pekne. Zasluhou Joja Poliaka sa vám to podarilo. Pán Filip, ale tá fotka na tú adresu, ako to... Áno. Ste všetci? Rýchlo, poďte, lebo aj ho mám vieho. Vyťazné mistrovstvo.
Hvala, sigur. Uspem! Hvala sam potiš. Guten! Gdje ti je kaj duvone, kabra? Ne znam jaki je... Stano, četnik, davaj, točno, no. Četki stoli, četki ljudi, njih mame. Tebe me od vas roko dava, zase video. Ti doma ručka, ti sad ješćeš fotić, ko si sam doma do hajzla. No, to ti prestan, to ti musiš prisposobit. Tak ako počuješ. To čo má byť hito? Gdje sad ješćeš fotić? Ti sa hito doma je takto zosnuš, že si vypávaš? Mám normálne. Nechcem sa fotić. To je pamiatka, pre decka. Počúvaj, ešte vás nepochádzam. Na zdravie vedúci. Ja sa pozerám, toho sme boli. Mama! Heslo, áno. Ale ja to nemusím. Kto? Aj to. Kto?
ešte len mám. Aké to sme pivo? Už je hoj, aha, tam vidíčko, tam. To je ono, aj maminu daj, že ktorá to bola, aby sme aj maminu poznali, kto to mal, tak? No poďme, to skákať, čo sa povie, že tu je doma večer. Ja neviem. Zatáral to.
Mama, Maria, Mama, Mama.
sa pevno vedri. Ja večer prinok mam je restere, ne poti više solo pro sebe. Thank you.